Netradičné trinidadské rumy zo šťavy Ten Cane. Málo známa trinidadská destiléria sa rumovým fanúšikom predstavila v roku 2005. Rumy tejto značky na trh uviedla nadnárodná alkoskupina Moet Hennessy Louis Vuitton. Názov značky Ten Cane inšpirovala tradícia ručného zberu cukrovej trstiny a viazanie stoniek v skupinách po 10 kusov, čo je inak množstvo, ktoré je potrebné na výrobu jednej fľaše. Výroba prebiehala najskôr na Trinidade, konkrétne v priestoroch cukrovaru Usain Saint-Madeleine. Mimochodom, pôvodný plán bol získať partnerstvo s barbadoskými destilériami a nie vlastná výroba. Pri spojaznení destilérie asistovala aj známa TDL Angostura, no a okrem výstavby potom zabezpečovala aj dodávky cukrovej trstiny, samotnú prevádzku, dozor nad zrením a dokonca aj celú logistiku. Proces výroby prebiehal tradične a s remeselným prístupom. Dvojitá destilácia prebiehala na francúzskom medenom alembiku v malých dávkach z 5 dní fermentovanej čerstvej šťavy z cukrovej trstiny. Potom nasledovalo miešanie s melasovým rumom, ktorý do blendu dodávala taktiež Angostura. Podľa niektorých prameňov bol pomer 75% versus 25% v prospech rumu z trstinovej šťavy. Zrejne zaobstarali francúzske dubové sudy. Výsledkom bol potom ľahší rum Ten Cane, ktorý sa však na trhu nikdy poriadne nepresadil. Od roku 2013 s Ten Cane ukončila spoluprácu kľúčová Angostura z dôvodu nižších výnosov, ako sa pôvodne očakávalo. Moet Hennessy Louis Vuitton potom značku aj zásoby zrejúceho rumu presunuli na Barbados do destilérie Foursquare. Nakoniec v roku 2015 sa príbeh trinidadských rumov zo šťavy potichu skončil. Rumy, ktoré sa zachovali z 10-ročnej produkcie, sú dnes vyhľadávané hlavne nadšencami a považujú sa za pomerne vzácne. Niekoľkým zvyšným sudom sa dostali aj nezávislí botlery ako napríklad Duchess, Dead Boutique Rum Company, Rum Artesanal, Rum Deluxe alebo aj český Rum Shark. To bol príbeh Ten Cane rumov. Na zdravie!